vyvíjať možno budúcnosti slovenskej žurnalistiky z pohľadu Slovenského syndikátu novinárov. Stockholmra gondoltam. Nagy vízi utakra gondoltam végig Európán. Jégtáblákat láttam és sirályokat. Csak pillanatokig tartott. Természetesen mindig ott a szándék azok részéről, tej žurnalistickej obce, novinárskej obce, ktorá má bol to Renitásnak tudjuk tenni, hiszen nem egy versenypiaci szereplők vagyunk, nem piaci érdekek alapján működünk, mi úgy élünk. Salir a su encuentro sin miedo. Európa sa musí otvoriť Bohu, stretnúť sa s ním bez strachu, pracovať jeho milosťou na dôstojnosti človeka. Príjem, akože signál, satelit, príjem, programov toľko, že by ste sa z toho už zajtra môžete mať neuveriteľne špičkový a, jak sa hovorí, ostrý obraz a zvuk. Však ani ja taký nemám. Také otázky, že ako som prišiel sem. A tak akože milosrdné, nie je taký odlišný, čo poviem, že odsudzujú, alebo tohto lekára ja pri svojej posteli nechcem. Toto som nezažil doteraz. Máme tejto chvíli za sebou, no a pred nami je tento raz španielská produkcia v podaní Katolík.